Zákonník práce, sociálna poisťovňa, zdravotná daň. V tom poradí, v akom to zvykneme každý rok preberať, a v oblasti zákonníku práce sme minulý rok nejaké veľké legislatívne zmeny nemali. Minimálna mzda samozrejme išla hore, ale ja si nemyslím, že to je pre vás nejaká novinka. Aktuálne od januára hodnota mesačná minimálky je 750 eur a hodinovej pre prvý stupeň a jednosmenku je 4,31. Ja si myslím, že nielen preto, že sme sa v decembri nevideli, ale ani počuli, ale celkovo viem, že väčšina z nás si už tak v predstihu na internete pozerá, ako vlastne sa tie jednotlivé stupne náročnosti práce od januára budú pohybovať, aby ste vedeli pozrieť a skontrolovať, či náhodou netreba niekoho už dopredu riešiť a posunúť.